dinho mam da. Ja som Romka ciganka. Ja veštim s kiartami. Som medium. No ta volajte. Ja budem čakať. Budete zistiť svoje budúcnosť. Čakám. Vy mi dáte jednu otázku a ja vám dám tri otázky. Pani Jolanda, môj muž ma podvádza. Joj, Bože môj. Mám tri dcery, vždy pláču. Joj, Bože môj. Už som sa chcela aj zabiť. Joj, Bože môj. Čo ma čaká v budúcnosti? Dlož dole, dcerka, ja vám upravím. Idem na to. No, pani Žaneto, počkajte. Máte tu rakovinu, máte tu exekutora, moment. Ne, ne, Žaneto, vy máte dobře, váš exekutor má rakovinu. No, ja som Jolanda, ja som Romka ciganka, veštím a volajte mi. Áno, počúvam, počúvame sa? Áno. Zabusuj svoju brata, som rúf. Joj, Bože môj. Jo, tri. Máš rakovinu do pľúca. Pojedeš do basy. A si veľmi alkoholík. Joj, Bože môj. Volajte, ja som Jolana. Ja veštím s kartami, som ciganka, Romka. Zavolajte, ja vám budem veštiť. Dobrý deň, Cito, počujeme si. Počujeme sa, babo. Mám 86 rokov, dokoľko budem žiť? Uvidíme. Ta povedz mi. No ta uvidíme, koľko budete žiť. Joj, Cetko, veľmi karty vám prišli zle. Čo mi vyšli? Joj, Cetko, o polnoci budeš vrácať. O, Bože môj. Taký veľký krv. A po trece budete kakať. Joj, Bože môj. A o, tretia karta, zdochnete. O, Bože môj. Volajte, tu je Jolana, veškyňa, romská, ciganka a s kartami veštím, zavolajte, prosím veľmi.